Dobrý deň priatelia, tu je Gabriel Gajdoš a dnes dokončíme statickú HTML šablónu, ktorá je pomerne jednoduchá. V minulom diele sme si urobili hlavičku, pekné menu, vidíte, aký je prechod, taký transition, krásny hlavný slider a 3 takéto banery, alebo ako to nazvať. Takže tu máme wrapper. Wrapper to je vlastne celý tento kontajner, tak dá sa povedať, ktorý zabezpečuje, aby stránka bola centrovaná na stred. Tu je image tejto hlavičky. Ďalej tu máme odkazy, respektíve menu. Pod ním je hlavný slider, to je ten pán. No a ďalej máme 3 content boxy. Áno, čiže dnes dopíšeme článok a footer, čiže petičku. Takže budeme riešiť toto. Takže toto môžem zrušiť a ideme do indexu HTML. Vidíte, že to je úplne jednoduchý kód a napíšeme content. Content v podstate to je sekcia, do ktorej budeme dávať jednotlivé články teda. Takže musíme si spraviť div a medzi tento div dáme class nejaký. Class rovná sa a dáme články, to bude také trochu slovenské, to bude dobré, čiže to je class články, pod ním dáme H2, čiže nadpis a dáme názov článku a pod názov článkom teda dáme paragraf, Pčko, a do neho prilepím ten latinský text Lorem ipsum dolor sit amet a tak ďalej a tak ďalej. Nezabudnime, že paragraf by mal byť ukončený tagom, teda párovým tagom. No. Takže uložíme a pozrieme sa, čo sa nám zmenilo alebo nezmenilo na stránke. Ups, áno. Pribudol nám jeden jediný článok, respektíve odkaz na článok. Takže keď vidíme, že je to celkom dobré, tak si skopírujeme celý tento klas články, dáme ctrl copy a prilepíme druhý článok, aby to lepšie vyzeralo, dáme tretí a ešte lepšie, aby to vyzeralo, dáme štvrtý. Takže máme 4 články rovnaké, také ilustračné. Uložíme index a refreshneme. A vidíme, že máme jeden článok, druhý, tretí, štvrtý, ale pozor, iba prvý článok vlastne je bielým počiarknutý, respektíve v bielom poli. Čo sa stalo? A jasne, stalo sa to, že na začiatku som si hlavný kontajner, ktorý zabezpečuje, že to je v strede, som mu priradil výšku 1200 pixelov, aby, keď ešte nebol kontext, čiže obsah, aby sme vedeli, že čo je wrapper a čo je mimo. A z toho titulu tu dobehlo tých 1200 pixelov od vrchu a tu je koniec. Čiže teraz môžeme vlastne tento parameter zmazať, lebo obsah už určujú celý obsah aj články. Čiže keď som to uložil a refreshnem, tak ak som nespravil chybu a nespravil som ju, tak mi pekne sa dostal všetky 4 články do toho obsahu. No a teraz budeme to štýlovať. Najprv, čo by sme mohli oštýlovať, je odraziť zľava a sprava, aby to nebolo takto napúčené. Takže pozrieme sa, ako je to napísané v indexe, čiže články H2 a paragraf. Áno, čiže toto vlastne urobíme.
Takže dáme bodka, keďže je to články. Dáme margin, dvojbodka, skratený zápis, čiže miesto 4 použijeme 2, 0 z vrchu a zo spodu, 15 pixelov zľava a zprava. Vyskúšame. By sa to malo odraziť. Super, sme dobrí, výborní. Takže prvé formatovanie máme za sebou. Druhé formatovanie je, teda štýlovanie je, že tento nadpis potrebujeme priblížiť k tomuto textu. A keďže sú to identické kopie, takže sa to urobíme zápis. Ako je to napísané? Názov článku je H2. Áno, čiže dáme tu H2 a subho. Použijeme vlastne záporný výraz margin bottom a dáme minus 15 pixelov trebárs. Tým by sa malo stať, že by sa mali priraziť. Prirazili sa. Je to pekné, je to super. No. A ďalej, čo by sme mohli formatovať, je paragraf. Keďže vec je taká, že mne sa zdá, že ten paragraf je celkom dobrý, ale aby sme nemali prázdny zápis, tak pečko paragraf. Niečomu priradíme nejakú hodnotu. Font size, čiže veľkosť 90%. Dáme 90%, tým pádom trochu zmenšíme. Je to tak aj preto možno, že ľudia, čo čítajú, vždycky prečítajú názov článku. Nikdy nečítajú, alebo málo kedy, výnimočne tento text. Ak sa rozhodnú kvôli názvu článku čítať článok, teda si ho rozkliknú a tam už je riadne čitateľný text. Čiže tento text by bol malý pre riadne čítanie. Ale ako som povedal, článok predáva hlavne jeho názov, čiže nadpis. Takže tento text nám ilustruje vlastne, že sa jedná o článok. No, čiže toto tu máme urobené a teraz by sme mohli spraviť ešte nejakú petičku. Takže petička. Čo dáme do petičky? Tu máme koniec obsahu. Áno. No a tu dáme footer. Footer. Pomôcka, áno. A dáme do footera, čiže petičky, by sme mohli dať napríklad celé navigačné menu, len pre ilustráciu, čiže dám si ctrl copy toho navigačného menu a pekne to tu prilepím, čiže uložím a refreshnem, uvidíme, čo to vzniklo. Vidíte, krásne to tu vzniklo. Čiže to, čo je hore, je dole. Pozrite sa, všetky funkcie sa mi premietli, vidíte, krásne to funguje. Ale cez to všetko by sme mohli to nejakým spôsobom oštýlovať. Trochu ináč, napríklad menšie a centrovanie na stred, lebo toto je naľavo. Takže footer, áno, čiže my si tu napíšeme footer, now. No a pokúsim sa, to by mohlo byť text, link, dvojbodka, center. Uvidíme, či som nič nepoplietol. Krásne, vidíte, ako nám je krásne zarovnalo na stred. A ešte, aby som trochu to ináč odlišil, tak dám menšie písmena. Ale to by som mohol dať footer Ačko, skúsim to tak,
font size a dáme 80%, zmenšíme to nejaké percento, uvidíme, či sa mi to podarilo. Malo by byť menšie. Není menšie. Pa čemu? Že by takto? Tak. Ale to je veľa. A mohlo by byť. Dáme 85%. Veď o nič nejde. Čiže vidíte, že sa mi to zachovalo. Takže priatelia, zhruba sme dokončili takú veľmi jednoduchú, triviálnu šablonu. Samozrejme, že 5 poskytuje možnosti, aby obrázky treba sa zväčšili alebo zmenšili pri nájdení myškou, čiže hover, alebo by začali rotovať alebo niečo také robiť, čo nie je až taký problém naprogramovať. Ale ideálne by bolo, keby sme túto jednoduchú triviálnu šablonu vedeli nainštalovať do Joomla. Áno, to bude správne pokračovanie, ako ju dostaneme do Joomla tak, aby úvod a vôbec všetko nebolo statické a potom by sme sa s ňou mohli pohrať ešte, aby sme ju z toho spravili responsívny dizajn. Takže môžete sa tešiť na ďalšie video. Ďakujem vám za vaše pripomienky, komentáre a teším sa, že ste si to pozreli do konca. Zatiaľ dovidenia.